počas castingov si Paľo našiel veľmi zvláštnu kamarátku, muchu Alfonza. Počkaj, ale pozvaj, nerozsadne, vidíš? Počkaj, to nedovolím. Jsi blázen? Hey, to je moja mucha. Paľo, ber si ju k sebe. Ne, yeah. Já nemůžu. Tohle není možný. Tak jo, daj sem, no. Tohle není možný. Dobre. To není možný. Mám tu jednu muchu, ktorá mi čekuje súťažiacich. Horko a sváteční šaty. Ja pozerám, kde mám kamarátku muchu. Podľa mňa, ako náhle počula tvoju farbu hlasu, tak si išla hodiť mašlu alebo si išla švacnúť nejaké drogy. Sme tu piati porodcovia. Bacha na vec. Vidím, že počítaš. Piati. Správne. No z tohto sa nedá dostať. Dokonca moja mucha... Odišla. Moja mucha sa absolútne stratila a mám obavu, že či nezomrela po tomto, čo videla. Boli sa, táto mucha má tu se... Dokonca aj... Alfie prišiel. Tak som povedal iba mŕtvý telo. K***a, čo tu lietáš? Paľo je pán much. Ne, ne, ale... ne. Leč do p***a.